Naše občianske združenie už dlhé roky vzdeláva pedagógov. Celé roky sme sa snažili priniesť nejaký nový obsah, inovácie vo vzdelávaní. Ale vlastne sme si uvedomili, že niekedy treba spraviť niečo pre nich. Niečo, čo pomôže pedagógom zlepšiť ich duševné zdravie, lebo to, čo robia, tam ten nápor samozrejme je obrovský. Tak padol nápad, že by sme urobili sériu školení na tému duševné zdravie pedagógov. Tak sme sa vlastne spojili s Ivanom Ježíkom. My ako organizácie tiež sme tento kurz absolvovali, veľmi sme s ním boli spokojní. V priebehu asi 3 týždňov sa vlastne obsadilo takmer 300 termínov, 300 pedagógov. Takže keby sme mali trojnásobok tých termínov, tak myslím, že by sme ich vedeli bez problémov za veľmi krátku dobu obsadiť. No a snažili sme sa aj v rôznych mestách na Slovensku, aby sme vlastne sa priblížili tým pedagógom v maximálnej možnej miere. Prihlásila som sa na toto inovačné vzdelávanie preto, lebo som dostala niekoľko pozitívnych odporúčaní na lektora Ivana Ježíka a s priebehom kurzu som veľmi spokojná. Pozreli sme sa sami na seba, mohli sme si urobiť takú reflexiu o tom, ako fungujeme. Dostali sme niekoľko skvelých tipov a odporúčaní, ako veci niektoré zmeniť. Čo vo mne tak najviac zarezonovalo, bolo, že som sa dokázala pozrieť na ten svoj život, na to, ako fungujem a teším sa na to, ako postupnými krokmi ho pomaly začnem meniť. A aby som si to celé tak zhodnotila, ako sa nastaviť, ako spomaliť tempo, aby to bolo v rovnováhe aj s tým well-beingom, aj s pracovným osobným životom. Takže na to sa asi tak najviac teším. Častokrát sa pri učiteľskom povolaní rieši iba, že ako lepšie učiť a posunúť deti a niekedy tí ľudia zabúdajú na seba. A práve toto ma tu dneska ako keby veľmi tak potešilo, naplnilo. Duševné zdravie je vec, o ktorej sa veľmi nehovorí. A o to je vzácnejšie, že máme tu možnosť ako keby ísť na školenie, navyše to je zadarmo, to je úžasné pre učiteľov, navyše z toho bude mať nejaký benefit a som za to veľmi vďačný. A vlastne to aj naplnilo moje očakávania, že človek, keď sa prihlási, nevie, do čoho ide presne, ale prídete sem, je tu úžasná atmosféra, veľmi pokojná. Tie veci sú zmysluplné pre môj osobný život a to je úžasné.